Joj. Dlhoročné manželstvo Maroša Kramára a Nataši Nikitinovej skončilo. Prinášame vám exkluzívnu spoveď k celej situácii priamo od samotného herca. Večný lámač ženských srdc, slobodný mládenec, aj takto častovali Maroša Kramára mnohí kolegovia. Pred 20 rokmi ale všetkých prekvapil a oženil sa s právničkou Natašou. Spolu vychovávajú tri deti, Tamarku, Timura a Marka. Minulý týždeň sa toto manželstvo skončilo a Maroš si tak môže povedať, som slobodný. Niečo odišlo, niečo som stratil, niečo to zase nadobudol, život ide ďalej. Dôležité je, že my v rodine sme v pohode, že sa máme naďalej radi a že si pomáhame. Zdá sa, že to najhoršie majú manželia za sebou a situácia v rodine herca je relatívne pokojná. Ten rozchod nebol nejak dramatický a naopak si myslím, že sme taký myšlienkolo teraz aj vôbec to napätie, ktoré bolo, odišlo a ideme ďalej v takom tom dobrom móde tej pohody.